V období od 14. novembra do 12. decembra vám môže zazvoniť poštár, že chce odčítať plyn. Celkovo ide o 28 miest, v ktorých zamestnanci pošty vykonajú viac ako 62 tisíc odpočtov spotreby energií. Aj keď ide o novinku, reklamácii sa neboja. Zamestnanci Slovenskej pošty budú aktuálne stavy plynomerov zaznamenávať tak, že ich odfotografujú mobilným telefónom. Ako sa dá overiť, že ide skutočne o odpočtára Slovenskej pošty? Zamestnanci Slovenskej pošty, ktorí budú vykonávať funkciu odpočtárov, budú identifikovaní na základe služobnej uniformy, preukazu zamestnanca Slovenskej pošty a poverovacieho listu od SPP Distribúcia. Pre odberateľov zemného plynu bude zriadená bezplatná infolinka, respektíve e-mailová adresa. Silvia Karoliová, Televízia naša.